Ahoj, volám sa Natália Šimonová a som výtvarnička, mám 29 rokov a pochádzam z malej obce pri Topolčanoch z Prašic. Pre mňa znamená umenie hlavne malba, vizuálne umenie predovšetkým, ale kultúra. Pár ľudí vo mne videlo vlastne nejaký malý plamienok, asi to bola nejaká iskra skôr, nejaká zvláštna. A potom moja mama vlastne zbadala, že asi tam niečo bude, ale ja som vôbec nevedela, že čo ešte v tej dobe. Ja som chcela robiť všetko a nič a potom vlastne prišlo to, že som sa dostala nejak na základnú umeleckú školu, tam som rebelovala, ale to rebelánstvo vlastne potom bolo aj ďalej počas strednej školy, kde som tiež vyštudovala malbu a potom som si nejak uvedomila, že to je to, čo chcem robiť navždy. Okrem tých najklasickejších médií, ako je olejomalba, malba akrylom a podobne, som začala malovať postupne aj hrdzov, čo v podstate je súčasť môjho autorského programu už niekoľko rokov a tam sa bavíme aj o malbe nejakými inými organickými materiálmi, ako je napríklad aj pleseň, ale ako je práca možno s neklasickejšími maliarskými polohami, skôr možno grafickejšími, čo je frotáž. No a frotáž skrátka je vlastne otlačenie povrchu. Všetci to poznáme, 10 korún na papier a ideme, pretlačam relief, tak to je frotáž. Ale teda ja robím frotáž na rôznych miestach, rôznych metropolách sveta. V princípe v zásade v exteriéri. O súťaži som sa dozvedela vlastne hlavne to bolo teda predovšetkým cez vašu platenú reklamu, ktorú máte na sociálnych sieťach. A potom vlastne cez kolegov, ktorí mi poslali nejaké správy, že či sa nechcem prihlásiť a či to nechcem skúsiť. Mňa hlavne zaujalo to, že teda čím vlastne sa zaoberáte a prišlo mi akože logické prepojiť to vlastne s témou, s ktorou pracujem dlhodobo. A jasné, prekvapilo ma tu hlásim sa tam preto vždy, samozrejme, že by som chcela uspieť, ale vždy ma to prekvapí, lebo ja očakávam vždy to najhoršie a to nie je ani najhoršie, lebo je podľa mňa pekné, keď sa človek umiestni čo len vo finále. No a teda ja som mala príležitosť byť na asi jednodňovej, dvojdňovej výstave so skvelými menami autorov a autoriek, takže pre mňa už je len to cťou, že sa to mohlo udiať, no a toto je skvelá príležitosť. Ako vlastne posunúť ďalej moje umenie a malbu. Malujem, ako som spomínala, predovšetkým hrdzov. Mám hrdzavé pláty, na nich pestujem hrdzu, podobne ako keď niekto pestuje kvety. A ja pestujem kvety, ale aj hrdzu okrem toho, tak treba hrdzu polievať, starať sa o ňu. A na tých plátoch kovových tá hrdza rastie, ona následne opadáva, ja si s nej vlastne berem ten materiál, ten hrdzavý prach, ktorý využívam následne do obrázov, ktoré vlastne ten hrdzavý prach leptám internou spaťou chemikálií a vlastne tak pracujem na tých obrazoch. Napadlo mi to tak, že vlastne mám kožné ochorenie vitiligo a skôr než som začala malovať vlastne tieto kolotoče a preliesky, tak ešte na škole ako študentka som namalovala svoje telo a vlastne tam som spracovala nejaké traumy z detstva, šikanu a tak podobne. Tým, že vlastne som to moje telo zobrazila hrdzavé a tie moje flaky, čo vlastne vitiligo je tá bledá časť, tmavá časť je moja pôvodná farba kože, tak ja som to trošku prevrátila, lebo časom vlastne sa pre mňa stala ako keby v vodovkách nepriateľom tá moja pôvodná farba kože, ktorá je vlastne menšinová v súčasnosti na mojej koži. Tak vlastne tu som zobrazila hrdzou. A je to trošku taká pekná metafora, že vlastne hrdza občas na mojich obrazoch mení farbu, opadáva jemne a tak trošku sa mení a to isté vlastne sa deje s môjim telom, že občas mi vitiligo trošku ustúpi a tak podobne. A tým, že teda ja nemôžem chodiť na slnko a občas keď zájdem, tak je to vidieť, že mám vitiligo teda. Takže takto to vzniklo a potom vlastne som zistila, že nechcem malovať svoje telo a nechcem rozoberať nejaké svoje problémy. Som vlastne presedlala na malbu krajiny, industriálne krajiny. Tento rok som vystavovala v Paríži, v New Yorku. To boli kolektívne výstavy, ale aj samozrejme na Slovensku. Vystavovala som predtým v Čechách, tiež v Rakúsku, v rôznych krajinách, aj v Šangaji, teraz mám dokonca obraz, tam mám spoluprácu na 4 roky. Stala som sa víťazkou malby v roku 2020. Mám aj cenu uznania Štrabagu, čo je vlastne salbárska spoločnosť obrovská, ktorá má aj veľkú zbierku umenia a ja mám to privilegium, že už som zastúpená niekoľkými obrazmi aj v ich zbierke. Teraz som získala Pupavu, je to veľmi dobrý pocit. Ďakujem a bola som aj finalistkou vo viacerých súťažiach, ako je Novum a tak podobne. Takže
Mám z toho radosť, je to super, akože, ale pre mňa je naozaj prvorade to, že som maliarka a výtvarnička a samozrejme tá tvorba je pre mňa to gro mojej práce. No a teda diváci sa môžu tešiť teraz na rôzne výstavy vo viacerých krajinách Európy budúci rok. No a samozrejme dúfajme, že sa budúci rok stanem aj pani doktorkou umenia, takže budem vás liečiť všetkých. Ale nie, tak teším sa z toho, dúfam, že to dopadne dobre a píšem prácu, malujem, tak veľmi sa z toho teším. Všetko, ja sa prejdem po vidieku, po meste, kdekoľvek a ja vlastne vidím ako keby tú fascináciu. Je to častokrát, ak môžem prezratiť, tak na staveniskách, strašne ma fascinujú staveniska. A tá štruktúra vlastne tým, že ja nielen som malierka, ale teda vytváram aj ako keby veľkoplošné inštalácie, tak pre mňa je to v súčasnosti hlavným inšpiračným zdrojom. No a samozrejme aj klasická návšteva múzeí a galérií na Slovensku i vo svete. Ja aj učím teraz v súčasnosti ako doktorantka na vysokej škole, vidím to a teda myslím si, že študenti sú šikovní. Je to rôzne, ja som veľmi otvorená, či už malbe alebo iným médiám. Treba len podľa mňa makať, malovať a podpora je tu vlastne zo strán, bohužiaľ asi skôr trošku zameraná viac malbu. Mohlo by to byť možno zamerané ešte viac aj na iné médiá, ako je možno Socha, Intermédia. Myslím si, že to by si zaslúžili, alebo nejaká cena grafiky, neviem. Takže možno je to aj pre vás nejaká inšpirácia do budúcna, že kam by ste sa mohli aj vy posunúť, neviem. Alebo prípadne nejakí zberatelia, nech sa zamerajú len na mladé umenie. A určite všetkých pozývam na rôzne prieskumy na vysokú školu. Je tam kopec skvelých výtvarníkov a výtvarníčiek, vizuálnych umelcov. Takže dá sa tam určite zakúpiť umenie za o mnoho nižšie čiastky ako u profesionálnych, skutočne už etablovaných výtvarníkov a výtvarníčiek. Nech to skúsia, tak oni najprv nejdu tam so svojou tvárou, takže ako ja osobne vždy tak vnímam, že ja som extrovertnejšia, určite mám to inak, ale tiež rovnako ako aj možno introvertnejší jedinci mám rovnako stres a možno niekedy aj viac pred niektorými týmito udalosťami. Nabrať asi odvahu a skúsiť to, lebo keď to človek neskúsi, tak nevie. Takže možno sa s niekým poradiť, neviem, pedagógom, pedagogičkou. Takže to si myslím, že je asi nejaká cesta, že len nabrať odvahu, lebo ako inak potom o vás budú vedieť, keď si budete robiť umenie len do šuflíka. Ja to vnímam určite pozitívne. Ja osobne ďakujem vám pekne Pupave za túto príležitosť, že som teda jednou z víťazok tejto súťaže a veľmi ma to teší, že teda moje diela budú súčasťou toho celého komplexu a že vlastne si to budú môcť denne pozrieť ľudia, ktorí tam budú žiť, takže je krásne byť vlastne súčasťou takto nejak trošku vzdialenie ich domovov. Je to milé. Ďakujem vám pekne za túto príležitosť.